Ahojte, tak vítam vás pri druhej časti tutoriálu, ako si spraviť vlastné herné menu v Stencile, ktoré som pripravil v rámci kurzu vývoja počítačových hier pre deti Gamecraft. V minulom tutoriáli sme si vlastne ukázali, jak si vytvoriť nejaké základné tlačítko Štart, ktoré nás posunie do prvého levelu po stlačení. Názorne ukážem. A dneska by sme vlastne dorobili ďalšie tlačítka, pekne si ich poumiestňovali a trošku aj nadizajnovali, nech aspoň trochu pekne vyzerajú. Budeme vytvárať tlačidlá Exit, Save a Load a potom si ešte spravíme vlastne zobrazovač skóre, aby sme si otestovali ukladanie a loadovanie hry. Takže vlastne naše tlačítka si môžeme spraviť ako kópiu tohto prvého. Si ho zduplikujeme. Otvoríme si našu kópiu a vymažeme správanie, ktoré v podstate je nám v tomto tlačítku na nič, teda prepínanie medzi jednotlivými scénami. A teraz si ho premenujeme. Toto bude tlačítko Exit. Dobre. Toto tlačítko si nakopírujeme ešte 3-krát. A vytvoríme si tlačítka Save. Load a nakoniec zobrazovač skóre vlastne. Takže dáme si skóre. Dobre. Pozrime sa, či sa nám to neuložilo. Dobre. Takže teraz môžeme naše tlačítka umiestniť niekam v rámci scény. Štart už máme umiestnené, takže umiestnime len Exit, Save, Load a Score. No a ako ste si mohli všimnúť, ak sme si vytvorili kópiu tlačítok, tak sa nám preniesli teda aj správania, ktoré boli v pôvodnom tlačítku. A minulý tutoriál sme si vytvorili správanie, ktoré nám priraďuje text k danej postave a zároveň vie túto postavu presne umiestniť na nejaké súradnice. Takže teraz si jednotlivé tlačítka pekne umiestnime. Začneme s našim štartom, ktorý tiež bol zle umiestnený. A umiestnime si ho na pozíciu 50 a 75. Presunieme sa potom do tlačítka Save, ktoré si presunieme na pozíciu 50 a 135. Otvorím si tlačítko Load, ktoré si presuniem na pozíciu 50 a 195. A nakoniec si v podstate otvorím tlačítko Exit, ktoré umiestním na pozíciu 50 a 255. No a ako posledné máme Score, ktoré bude mať trošku inú pozíciu. To bude mať x-ovú súradnicu 100 a súradnica y bude 320. Zatiaľ všetky naše tlačítka majú rovnaký text. Štart, ktorý pochádza z pôvodného tlačítka, takže tento text upravíme. Skôr bude nastavené na 0. Loading bude obsahovať text load.
štart ostáva, tlačítko save zmeníme na save a tlačítko exit na exit. No a teraz by sme si to mohli vyskúšať, či sa nám dobre umiestnili. Počkáme ešte chvíľku, kým sa nám to skompiluje. No, a keď ste si mohli všimnúť, naše tlačítka lietajú po ploche, pretože sa v podstate nejakým spôsobom zrazili. Sú to postavičky, takže pôsobí na nich nejaká fyzika, ktorá je nastavená v našom hernom engine. A preto si túto fyziku musíme upraviť, aby sa nám niečo takéto nestávalo. Takže poďme na to. Pre každé tlačítko, pre každú postavu máme takúto kartičku, že fyzika. Je tu viac nastavení, ktoré ovplyvňujú to, ako sa správa pri náraze, pri gravitácii alebo celkovo pri pohybe. My teraz budeme potrebovať len jedno nastavenie a toto, what kind of actor type vlastne, teda, že o jaký druh postavičky ide. Teda normálny môže byť posunutý alebo narazený alebo nemôže sa hýbať. My si vybereme voľbu nemôže sa hýbať a určíme to pre každé z našich tlačítok. Štart fyzik. Nemôže sa hýbať. No to som nemusel. Dobre, a ešte load nám sa zavrelo. Takže nemôže sa hýbať. Uložíme si hru a vyskúšame, že či nám opravenie tohto nastavenia pomôže. Dobre. Takže tlačítka sú na svojom mieste. Teraz vlastne si pripravíme pre ne kód. V podstate začneme s našimi tlačítkami save a load. Tie sú úplne najjednoduchšie, takže vytvoríme si nové správanie save. Save počiarník butona. Dobre. Dobre, potom si spravíme správanie load. Počiarník butona. A nakoniec si spravíme aj správanie score. Show score. Dobre. Takže začneme so saveom. V podstate stačí nám jedna jediná vec, že keď klikne hráč na naše tlačítko, tak sa spustí tento kód, ktorý môžete vybrať z karty Game a Saving, teda Save Game. No. A potom ideme do loadingu, kde použijeme tiež veľmi podobný kód, teda po stlačení loadu. Zasa sa hra naloaduje. Tiež je to v kartičke Game a Saving. No. Na to, aby sa nám hra loadovala a ukladala, potrebujeme vlastne globálne premenné. Lebo pri uložení hry sa všetky globálne premenné uložia a pri loadingu sa zasa načítajú.
Takže potrebujeme si vytvoriť globálnu premennú skóre, ktorá sa nastavuje v settingoch, v nastaveniach a dáme si vytvoriť novú. Takže dáme si, že skóre. Začiatočná hodnota bude 0 a máme vytvorenú globálnu premennú. Keď si všimnete, tu je taká tá značka, rovnako aj tu je v podstate, to sa odkazuje na tieto globálne premenné. Takže skóre máme vytvorené a teraz si upravíme ešte správanie pre skóre, ktoré sa nám bude každých niekoľko sekúnd pridávať. Teda konkrétne každú sekundu. Len aby sme videli, že náš kód funguje. Dobre, takže potrebujeme vlastne zvyšovať atribút, v našom prípade game atribút. Niečo sa nám tu nezobrazilo. Máme tu atribút skóre. OK. No. Dobre. No. Zistil som, prečo sa nám to nezobrazilo, pretože treba to vypnúť a zapnúť, aby sa nám znova načítala obrazovka show score. Takže teraz tu máme zobrazené vlastne príkazy týkajúce sa skóre a my toto skóre vlastne ideme nastavovať. A nastavíme ho, že každú sekundu sa nám zvýši o 1. Teda k pôvodnému skóre budeme pripočítavať vždycky jednotku, každú sekundu. A toto skóre potom vlastne aj zobrazí. Čo spravíme tak, že zobrazí ho ako text. Takýmto spôsobom vlastne sa na ňo odkážeme. No a teraz by sme si mali naše správania priradiť k jednotlivým vlastne tlačítkám. Takže začneme s tlačítkom Save. Dáme správanie Save. Potom Load. Pridáme správanie Load. A potom nám ostáva Score, kde tiež pridáme správanie zasa naše show score. Takže poďme si to uložiť, otestovať. A uvidíme, že či budeme mať nejaké chyby. Dobre, skóre sa nám postupne pridáva každú sekundu. Teraz si ho skúsime uložiť, savenúť. Uložili sme ho na 8. Takže počkáme ešte chvíľku do nejakej 15 a zasa sa ho naloadujeme. No, load nám fungoval, vrátil nás zasa na 8. Koľkokrát to spravím, tak toľkokrát sa to, alebo na 9 v našom prípade. V podstate, aj keby som úplne celý program vypol a znova hru zapol, tak to bude fungovať. Ešte k týmto veciam vlastne ohľadom ukladania a načítavania by som chcel jednu vec povedať, že robí sa to takýmto spôsobom veľmi jednoducho. Pridá sa tento kus kódu, že save, a potom je tu vlastne ešte miesto na ďalší kód. Keď už máte viac tých globálnych premenných, ktoré potrebujete ukladať alebo s ktorými potrebujete pracovať, tak je vždycky potrebné vynulovať na začiatku tie, ktoré majú po loadingu ostať na východzích hodnotách. Teda napríklad
Napríklad v podstate bude mať nejakú globálnu premenu,